Móda je veľkou súčasťou vašej práce, vašej branže, tak ak môžete povedať, ako vy vnímate v módu a čo pre vás naozaj znamená v tom svete showbiznisu a v tom svete hudby? Tak celkovo móda podľa mňa je veľká súčasť toho, čo robím, to je veľká pravda. Ale nepovedala by som, že vždycky to nejako riešim úplne extrémne, ale baví ma to veľmi. Aj takisto, ako ma to bavilo dnes večera, teším sa na ten film, tak ma to baví celkovo. Dosť často sa vyčíta dnešným popovým hviezdam a hudobným hviezdam práve to, že veľakrát prehluší ten obal, ten zvuk, že naozaj sa veľmi potrpí na image, na to, ako vyzerajú, ako sa prezentujú. Veľakrát sa prezentujú veľmi odvážne, veľmi provokatívne. Čo si vy o tom myslíte? No je to úplne pravda, si myslím, že je tam dosť aj tej provokácie, aj vlastne toho, že či už make-up alebo nejaké vlasy, že stále niečo iné. Je to podľa mňa aj teraz trendy a ľudia to chcú a preto je to, ide aj ruka v ruke s tým, ako je kto podľa mňa populárny, hlavne v Amerike, že čím viacej okolo seba spraviť tých nejakých zmien, tak tým viacej to ľudia žerú z nejakého dôvodu, ale ja osobne mám stále rada tú hudbu viacej ako niečo okolo toho. Ale predpokladám, že trošku ste sa zmenili od tej Superstar. Aj čo sa teda módy týka, spolupráce možno s módnymi odborníkmi, ako je Zuzka Kanisová a podobne. No jasné, Zuzku úplne zbožňujem najviac, čo sa týka módy, tak vždycky, keď viem, že niekde bude a ja tam mám byť tiež, tak iba tak so sklepenými ušami dúfam, že nechcem zanadávať, ale že mi nepovie, že chod sa prezliec alebo čo. Samozrejme, že som sa zmenila, aj hlavne som staršia o 3 roky, takže všetko to ide nejak, všetko so všetkým súvisí a tým, že sa teraz viacej trošku zaoberám a sledujem, čo sa možno nosí viacej, ako som to robívala kedysi, tak samozrejme, že ma to ovplyvňuje tiež. Ďakujem veľmi pekne.